Dnes som trochu griloval a ako prílohu ku grilovanému mäsu a hranolčekom som urobil dressing 1000 ostrovov. Cibuľu a nakladané kyslé uhorky som nakrájal na kúsky. Potom som nakrájanú cibuľu a uhorky dal do mixéru. A všetko som rozmixoval na jemnú kašu. Rozmixovanú cibuľu s uhorkami som potom dal do sterilnej gázy. A vymačkal som z nich čo najviac šťavy. Do väčšej misy som dal majonézu, pridal som pikantný kečup, potom som pridal rozmixovanú cibuľu s uhorkami, ktoré som zbavil šťavy, pridal som soľ a čerstvo namleté korenie 4 farieb. Nakoniec som pridal jablčný ocot a všetko spolu som dôkladne rozmiešal. Nezabudnite dressing 1000 ostrovov ochutnať a podľa vašej chuti dochutiť trochou soli, mletého korenia a trochou mletej červenej papriky. Hotový dressing 1000 ostrovov som na pár hodín odložil do chladničky, aby sa v ňom rozležali všetky chute. K dressingu 1000 ostrovov som kvôli ochutnávke urobil pár hranolčekov. Ak sa rozhodnete urobiť dressing 1000 ostrovov podľa tohto videa, dajte mi prosím vedieť, ako sa vám podaril. No a nakoniec vám zaželám už iba dobrú chuť.